na zlé a tiež sám nepokúša nikoho. Ale každý je pokúšaný od svojej žiadosti, vyvlačovaný a vábený a potom žiadosť, keď počne, rodí hriech a keď hriech je vykonaný, plodí smrť. Jákoba 1.17. Každé dobré danie a každý dokonalý dar zostupuje z hora od Otca svetiel, u ktorého nie je to zmeny alebo nejakého obratu zatvonenia. Nič zlé nie je od Boha. Ďalej, Skutky apoštolov 10.37-38. Vy viete o tom, čo sa dialo po celom Judsku, počnúc od Galileje po krste, ktorý hlásal Ján, o Ježišovi z Nazareta, ako ho pomazal Boh Svätým Duchom a mocou, ktorý prišiel zem, dobre činiac a uzdravujúc všetkých, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci, pretože bol s ním Boh. Začal som vidieť do duchovného sveta, začal som vidieť horiacich ľudí, začal som vidieť bytosti, ktoré tu na zemi nie sú, videl som ohnivé jazero, v ktorom sa vynárali ľudia a kričali o pomoc a ponárali sa naspäť a ja som vôbec nevedel, čo sa so mnou robí. Ja som vôbec nevedel, že vlastne mne sa odkryl duchovný svet a tak ako som hovoril na začiatku, že Pán Ježiš v tom druhom svetle, ako to druhé svetlo do mňa zasvietilo, mi zakryl tento duchovný svet a dostal som sa do zlého duchovného sveta. Takisto som vôbec nevedel, že Boh sa rozhodol prebývať v človeku. Skutky apoštolov, Boh, ktorý učinil svet a všetko, čo je na ňom súd s Pánom nebies a zeme, nebýva v chrámoch učinených rukou. Ani sa mu neslúži ľudskými rukami, ako čo by niečo potreboval, lebo veď on sám dáva všetkému život a dých a všetko. 1. Korinťanom 6. kapitola 19. a 20. verš. Ale či neviete, že vaše telo je chrámom Svätého Ducha, ktorý prebýva vo vás, ktorého máte od Boha a že nie ste sami svoji, lebo ste vykúpení za veľkú cenu, telom a svojim duchom, čo je oboje Božie. Evanjelium Jána 1.12. Ale všetkým, ktorí ho prijali, dal im právo a moc stať sa deťmi Božími, tým, ktorí veria v jeho meno, ktorí nie z krvi a z tela ani z vôle muža, ale z Boha sú splodení. Tu Biblia hovorí o nadprirodzenom znovuzrodení človeka, znovuzrodení ducha človeka. Ďalej by som prečítal Rímanom 8.9. Ale vy nie ste v tele, ale v duchu. Akže duch Boží prebýva vo vás. Ale ak niekto nemá ducha Kristovho, ten nie jeho. Ale ak je Kristus vo vás, vtedy je síce telo mŕtve pre hriech, ale duch je život pre spravodlivosť. A jestli duch toho, ktorý vzkriesil Ježiša Krista z mŕtvych, oživí aj vaše smrteľné tela skrze svojho ducha, ktorý prebýva vo vás. Boh sa rozhodol prebývať v nás a každý, kto prijal Ježiša Krista do svojho srdca biblickým spôsobom, tak, jak je napísané v Rímanoch 10.9, lebo keď ústami vyznáš, že Ježiš Kristus je Boží syn a srdcom uveríš, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, bude spasený. Lebo srdcom sa verí na spravodlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie. A každý, kto toto urobil, znovu zrodil sa z ducha, pretože Ježiš to zasľúbil vo svojom slove. Po znovuzrodení to nie je nejaká teraz intelektuálna záležitosť, že si myslíš, že si alebo nie si spasený. O tomto budeš mať úplnú istotu a túto istotu ti nevie dať ani človek, ani žiadna cirkev. Túto istotu ti do tvojho srdca, do tvojho ducha vie dať iba sám Boh, sám Ježiš Kristus. A ja prečítam Rímanom 8, 15-16, kde Božie slovo hovorí, že Svätý Duch svedčí s našim duchom, že sme deťmi Božími. Prečítam verše Rímanom 8, 15-16. Lebo ste nevzali ducha služby, aby ste sa zase báli, ale ste vzali ducha synovstva, v ktorom voláme Abba Oče. Sám ten duch svedčí spolu s našim duchom, že sme deťmi Božími. A jestli deťmi, tedy aj dedičmi Božími a spolu dedičmi Kristovými. Akže spolu trpíme,
aby sme aj spolu boli oslávení. Sám Ježiš hovorí len o dvoch cestách, a to Matúš 7, 13, 14, kde Ježiš hovorí: je široká cesta do zatratenia, kde mnoho ľudí vchádza, a úzka cesta do nebeského kráľovstva, kde málo ľudí ju nachádza. Na tej širokej ceste do zatratenia už je každý jeden človek, ktorý sa narodil na túto zem, a to ako potomok Adama a Evy, a zároveň aj skrze svoje hriechy, ktoré vo svojom živote spáchal, a so svojím hriechom nevie spraviť nič. Rímanom 5.12 Božie slovo hovorí: skrze jedného človeka, a to Adama, vošiel do života človeka hriech, a skrze hriech smrť, a tak prešla smrť na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili. Preto je veľmi dôležité prijať Ježiša Krista do svojho srdca a odovzdať mu svoj život, pretože neexistuje žiaden očistec a so svojimi skutkami, alebo svojimi zásluhami, alebo liturgiou, obradom sa nedokáže zapáčiť Bohu a nedokážeš byť spasený. Spasenie sme získali darom od Boha, dostali sme to vo viere jeho syna Ježiša Krista, tak jak je napísané v Efežanoch 2.8. Z milosti Božej ste spasení skrze vieru, nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil. Je to dar Boží. Preto prosím ťa, ja sa teraz s tebou budem modliť modlitbu spasenia. To nie je nejaká modlitbička. Toto je veľmi dôležitá modlitba k tomu, aby ten múr, ktorý medzi tebou a medzi Bohom, medzi Otcom, bol odstránený, a tento múr je hriech. Je potrebné poprosiť o to Ježiša. Takže prosím, ak chceš odovzdať svoj život, svoje srdce Ježišovi Kristovi a chce sa zmieriť s Bohom, pretože je len prostredník medzi Otcom a medzi človekom, a to je Ježiš Kristus, a sám Ježiš povedal v Jánovom evanjeliu 14.6: ja som cesta, pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. On je jediná cesta do neba, on je jediná pravda, skrze koho môžeš mať odpustené hriechy a prísť k Otcovi a získať večný život. A on je ten, ktorý je knieža života. On je ten, ktorý ti znovu zrodí tvojho ducha a navratí ti to, čo všetko Adam s Evou pokazili, navratí ti večný život. Drahý Pane Ježiš, ja verím, že Ty si Boží syn. Verím, že si prišiel na túto zem na to, aby si ma zmieril s Otcom a dokonale, aby si zaplatil aj za moje hriechy. Pane Ježiš, ja viem, že som hriešný človek a potrebujem ťa ako spasiteľa. Ja ti odovzdávam svoj život, svoje srdce. Príď prosím do môjho srdca, odpusť mi prosím všetky moje hriechy a ja ľutujem všetky svoje hriechy. Očisti ma prosím tvojou svetou krvou od mojich hriechov. Ja úprimne odpúšťam každému človeku, ktorý mi nejak ublížil alebo uškodil, a vyznávam, že Ty, Ježiš, odteraz si pánom môjho života a pánom mojej duše. Pane Ježiš, ja ťa prosím, veď môj život a urob si ma takého, akého ma chceš mať. Drahý nebeský Oče, v mocnom mene Pána Ježiša Krista, ja ti ďakujem za večný život, ktorý si mi daroval, a to v tvojom synovi Ježišovi Kristovi ako dar Boží. Amen. Ak si urobil toto dôležité rozhodnutie a odovzdal si svoj život Ježišovi Kristovi, prosím, môžeš nás kontaktovať na telefónnom čísle na infolinke 0905 651 074, alebo môže si pozrieť kontakty na www.zilina.milosť.sk alebo www.jesuskrist.sk.
Ježíš Kristus žije.sk